Drop it. Čaute, zdravím vás Hunter pri mojom treťom videu z druhej série z hry Minecraft. A čo vám ukážem, toto je moja farma na... Jak sa to volá? Počkaj, ja som hľadol. Čo to je? Musíme zistiť. Sugarcane, aha, zabudol som. A búram sa na všetko, z čoho mi to rastie, no jasné. Madejnia. Tak. Ešte trocha máme rozšíriť. Tak, to by ja mohol stačiť. Á! Mám raz prekvapenie, je to môj portál do pekla. A už som bol aj v ňom a podarilo sa mi Náte vy niečo môjim super krompáčom. A tu som si urobil svoje vaše veľké prekvapenie. A tým prekvapením je teda sklad. Takže tu sú enčanky, tu je random česta, jedlo, sadenice, náradenie, krompáč tu mám pri sebe, stôl, nové veci, piesosnaté veci, hlinené, diamanty, redstone, železo, gold, lapis, lazuli, a 8 smaragditov, 9 týmto, glowstone, nether quasar mám a nether brick, cobblestone a gravel. No, je to celkom dobrý sklad, lebo väčší netreba. A môžeme si tu dať naše vypestované sugarcane. A čo si robím v tomto dieli? V tomto dieli by som chcel nejak prerobiť tieto, počkajte, uvidím, ukážem vám niečo. Á, podarilo sa mi to postaviť. Je to táto super voda, čo má ju možno všetci let's playery. Každý stáva, keď sa kope do... Počkaj, keď sa niekto... Proste, keď sa niekto kope dieru, alebo vchod do svojho dolu, tak si to takto vždy urobí a stačí skočiť. Ale ťažšie je vyjsť. No. A ja si to dneska rozšírim a bude to pomerne väčšie. Takže to si môžem zvolať toto. Tak. A blížime sa k 15 odberateľom a pri 15 odberov sa môžete tešiť na prvý vlog. A v prvom vlogu vám ukážem môj cool počítač. A práve som si objednal svoje nové repráky. Nie repráky, slúchadlá teda. A tie by mali byť cool, riadne, paráda, šupa. No už sa neviem dočkať. A niečo vám možno hučí. A je to lietadlo. Nebojte sa, nie som ja v lietadle. Som v dome. Nie som nejaký ufón. By sme mohli byť dole. A, máme tu jednu záhadu.
ako vyjdeme my? No a ako to urobím, aby sme vyšli. V prvom rade musím vyriešiť presne toto. Presne toto. Presne toto. Bohužiaľ, ahoj voda. Tak, my sa tu všetko skopíme. Všetko. A hore ideme za pomoci ničoho. Čiže čo robíme? Treba to jednoducho. Ako by sme to urobili? To je otázne. Dajme tomu, to takto pekne odkopem, aby boli dookola schody. Len jeden problém. Možno nebude. Ja sa pustím do toho. Tak. Čo to je? Počkaj, ja to nebudem nedomyslené. A je to mojou chybou. A to je, že som to spravil zle. I have all my fingers. A nevidíte hneď. A tak, som to posral. Tak to všetko ja dokašlem. Ale ja to poriešim. Tak. Malo by to byť tak. Tak. Myslím. Ale si dačo rozmyslím. A toto si všetko skopeme si to všetko. Tak. Hore. Tak nič. Kopu dál. To neznáma. Kopu dál. Zase som to videl. Jak to vždy pokaz. Zlato. Nenám dá nič. Bohužiaľ. Zlato je na nič. Je to materiál. A došiel nám kruh. No a my sme došli taktiež. Tak. Stávam tento spôsob.
Juj, to som dosral. A zase som pri tejto našej dedinke, no ja to tu už neznášam. A ideme. Tam, za chvíľu sa tam zjaví náš dom. A ten sa volá Strom. Domov. Načúvame. A musí byť úplne jumper. Jumper. Ježiš, toto bolo šťastie, našťastie nie. Ale máme tu bezme veci, čiže môžeme kopať, keď sme skončili. Ide tu, som to vedel, šlinený. Každý, čo mi môj život. To bude problém. Mária má dobrý nos. Jedla môj samré nos. Chlapčíčo, Andrejos. Nemám žiadny problém. Mária má dobrý nos. Toto bola asi minúta ticha, to som strávil. A teraz som to zase posral. Ja toto už sa na to môžem posrať. Tu sa to dačo poserem, alebo sa v prípade vyserem. Je. Ježiš. Už vidím svetlo. Toto som nechcel, kurník aj s týmto sprostým grejlom. Kurník, kokúče! Všetko skopeme. Čo tu máme? Sme v našom sklade. Tada. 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 Tak. Máme grevlo. A z tohto vychodí.
2, 4, 6. 6. Mhm. 4 staky schodov. Kde máme pece? Pece sú tu. Pece sú to, ktoré umiestníme. Tak. Cool. A zoberieme si zo pár uhlia. Máme ho dosť. Koľko je pecí? Zistíme. 2, 4, 6, 8. 8. Zostaň pod zem. Takže takto. To je 8. Toto sem. Som dal. Sem. No. 13. 14, 15, 16. Tak, a teraz nám treba 4, 6, 8, 9. 9 sa koľko bolo? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Ja by som mohol začať s tým schodným. Čo vám poviem, tento diel je taký chill, sa nebijem, vstávam, nudím, zase nudím, vstávam. To aby som tento diel ukončil, nechcete nejak zdržovať, ja som z ďalšieho dielu stihnem upraviť. Je to pekne, je to schody všetko. Mohol by som rád, keď ma podporíte lajkom. Po prípade odberom a majte sa. Čaute.